Hezký a slunečný den, přátelé. Vítejte u našeho dalšího podcastu Slnko faktory neposiela. A dneska tady máme nejmladšího obchodníka, Patrika Rusnáka. Čau, Paťo. Hello, zdravím vás, ďakujem za pozvanie a zdravím všetkých aj poslucháčov a divákov. Super. Keď tu Ondro spomínal, že si najmladší, čo si robil? A či si vôbec robil nejakú aktivitu? Jasne, ako ja mám za sebou dosť dlhú pracovnú históriu, ja som začal v 15 ustavične makať v gastre, robil som vlastne čašníka v baroch a vypracoval som sa niekde do hotelu, no a v podstate potom som až tak presedlal po škole na podnikanie. OK. Keď hovoríš o tom, že gastro bola ten tvoj začiatok, čo bolo to, že si sa dal na obchod ako taký? No tak chápem, ako v podstate možno tá elektrotechnika a to gastro nie sú úplne susedia. Za to druhej strany ako komunikácia s ľuďmi bola aj práve v tom gastre ako čašník. Tým pádom komunikujem s ľuďmi aj tu na. A to také hlavné, čo ma k tomu tak dohnalo, bolo, že v podstate ja som doma videl u rodičov, že oni podnikajú a pomáhali ľuďom, či už to bolo s financiami alebo takto ako v energetike. No a tak som sa tak rozhodol, že ono síce je sranda nalievať tým ľuďom alkohol a pozerať a počúvať tie príbehy na tom bare, ale nebolo tam to, čo by ma tak hnalo, že tým ľuďom pomáham. Hej. Takže trošku som ubral z toho, že OK, sranda vedľa a idem sa zameriať na niečo, kde jedna zarobím peniaze a kde v podstate môže mať nejakú pridanú hodnotu pre spoločnosť. To znamená, že ten silný motív tvoj je pomáhať ľuďom? Určite áno. Wow. Jak dlouho ti to trvalo se naučit vůbec ty základy, abys dokázal přesedlat z toho oboru na tady ten technický? No tak, ako začiatok bol krutý, samozrejme, ja som nevedel ani čo to je kilowatt. A ak som v podstate, ja som si to obšlapal, ako ja som doslova to prvé leto 21, či kedy to bolo, čo sme začínali, tak som chodil po domoch, rozprával som sa s ľuďmi, jednému pánovi som som sa ho spýtal, že kde má hodiny. A on mi ukázal, že tam majú super, a kde máte elektromer? Takže ako ten začiatok bol fakt krutý a v podstate po pol roku už som cca vedel aspoň o tej elektrike, o tom, čo robím, ale také, aby som mohol povedať, že OK, že fakt tomu rozumiem, tak mi to trvalo rok, určite. Wow. Veľmi, veľmi dôležitá informácia, že si vydržal rok, aby si sa zdokonalil a vlastne makal na tom a vlastne naučil sa úplne iné veci, ako si to teraz vlastne študoval. No určite, no. Nedá sa povedať, že by som to nejako extra študoval, ale tu keď som sa do tohto ponoril a človek je s tými ľuďmi a komunikuje a trošku sa do toho zamiluje, tak potom sa to učí ľahko, hej, ako sú za tým hodiny, to určite. Jak zvládáš tu bariéru u těch, protože víme, že se věnuješ i firmám, i domácnostem, jak zvládáš to, že konfrontujou ti lidi, že jsi mladý, vlastně věří ti tohle, protože musí to být asi trošku i překážka pro tebe, tak jak to zvládáš? Toto? No ono to je presne o tom, ako keď som začínal robiť čašníka, hej. Na začiatku som za každú jednu vec, máte Coca-Cola, ja neviem, spýtam sa, hej. A časom, ak som naberal vlastne tie skúsenosti, či už v gastre, alebo v tej energetike, tak tým ľuďom som bol viacej reálny, viacej mi to ako verili. Teraz som v takomto štádiu, že vlastne keď som na firme, tak ja sa cítim komfortnejšie rozprávať s tými ľuďmi, pretože už mám tých znalostí fakt, že veľa bežného človeka s tým možno až zahltím a na tých firmách mi tí ľudia rozumejú, čiže som im reálny. Tak toto je taká tá vec, že jak som sa postupne zlepšoval a mal som ja kopu informácií, tak viem, ako komunikovať s tými ľuďmi. No, viem, robil som na hoteli, tak tam bola kopa papalášov, s ktorými som musel komunikovať, rôznych politikov a tak ďalej, takže toto už bola zvládnutá vec. Super. Paťo, čo je to taký ten hlavný tvoj motor alebo tá motivácia, prečo vlastne robíš to, čo robíš? No ako som spomenul, jedna vec je určite, že pomáham ľuďom. To bolo core, keď niečo podnikanie, musí to pomáhať ľuďom, musí to byť dobrá služba. Druhá vec je to, že človek na to, aby mohol pomáhať ľuďom aj v mimo pracovných časoch, povedzme, tak potrebuje mať peniaze. Hej. Keď má peniaze, tak má nejakým spôsobom aj dosah, má aj moc a má možnosti. Takže toto je druhá vec. A v podstate taká tretia vec je, trošku sa treba do toho zamilovať a tá energetika je sexy, takže to určite aj z tohto titulu robím. OK. Ja si nesmierne vážim, že taký mladý človek je nastavený na pomoc ľuďom, to sa dneska nevidí tak často. A má to ako prvé. A má to ako prvé. Klobúk dole.
Keď teda hovoríš, že ty sa viac menej venuješ rodinným domom alebo viac menej firmám? Ako robím určite aj, hej, ale v podstate to gro teraz sa snažím presedlať na tie firmy a v podstate na ten komerčný sektor. Co to znamená pro ty firmy, když přijdeš do té firmy za majitelem, co mu nabízíš, co je tvoje portfolio služeb? No tak v prvom rade nič mu neponúkam hneď. Ja keď idem do firmy, tak tam idem s tou víziou, že viem, čo sa na Slovensku teraz tie posledné roky ako dialo a jednoducho sú to extrémne veci, sú to extrémne zdražovania, čo tie firmy zažili a tým pádom to ich podnikanie tak ako pokulháva, ledva prežíva a podnikanie má byť o tom, že tá firma prosperuje a zlepšuje sa, zväčšuje obraty a tak ďalej. To znamená, ja do tej firmy prídem a zistiť, či moja služba má nejakú pridanú hodnotu pre tú firmu. Hej. Takže to je také ako začiatok. A následne, až keď vlastne ja zistím, aká je tá ich situácia, čo v podstate ich tam trápi, či vôbec tá energetika ich nejako trápi, hej, tak až potom vlastne vymýšľam nejaký návrh, ako tým ľuďom ušetriť. Častokrát sa dá aj 50 až 80%, tak trošku sa divím, keď mi niekto povie, že to sa im nehodí, alebo im to nepomôže, hej, ale sú aj takí, jasne. To znamená, že sú ľudia takí, ktorým v podstate neveria, že im môžeš ušetriť hromadu peňazí? Určite. Chvála Bohu, mám vo vačku pár faktúr klientov, kde to môžem ukázať. Hej. Takže jasné, ako ťažko sa tomu verí, keď príde 23-ročný chalán do firmy a povie, že niekomu ušetrí 2000-3000 eur mesačne, tak ako potom sa na mňa zvyknú niekedy tak pozrieť, ale vždycky mám meso v rukáve a viem to dokázať. Hej. Jako zní to divně, protože většinou se chodí a bere se ty peníze za nějaké služby nebo za nějaký tovar a ty tam přijdeš a máš reálné výsledky a ukazuješ jim to černé na bílém. Jaké jsou ty největší úspory, co si dokázal? No, povedzme tak, ako najväčší možno taký úspech bola vlastne firma, ktorú som sa nakontaktoval úplne náhodou cez jedného známeho a zistil som, že oni v podstate naozaj ťažko prežívali, hej, nemali v podstate z čoho platiť tie faktúry, ktoré sa im zvýšili povedzme z 1000 eur na 5000, 4000 a tak ďalej. No a ako keď som za nimi prišiel, tak už mali 3 mesiace po sebe nezaplatené, hej. A tak sme sa dohodli, vyriešili sme v podstate dodávku elektríny ku ním a ako výsledok bol parádny, to boli presne 2000 mesačne, to znamená, že jedného zamestnanca, ktorý im tam nosí peniaze a robí im nejakú výrobu, tak platia úplne zadarmo. A to aj s odvodmi, aj s daňami, so všetkým, hej. Takže toto bolo ako taký jeden z najväčších úspechov a druhý taký, čo mám, tak je pán, kde vlastne má 5 odberných miest, má to nejaké sklady a tak ďalej a kúri tam plynom. Ako brutál spotreba, hej. A ten výsledok, čo tam to prinieslo, je, že ekonomka mu nechcela veriť, keď jej prišla vlastne tá prvá faktúra, že to môže byť reálne, pretože to, čo za minulý rok on zaplatil za to jedno jeho najväčšie odberné miesto, tak za tento rok platí za všetkých 5 dokopy. To je neskutečné, no. Takže pro diváky, jaké to je číslo třeba za rok? Tam môže byť 25 000 za rok, mám 25 situácie 20 000 za rok, niekde až po 30. Takže si té firmě donesl tady tu úsporu. Díky tomu, že si za nima přišel, zoptimalizoval nějaké náklady, vyřešil to tak. Presne tak. Wow, to znamená, že keď musia stretnúť pred firmou, tak ti musia natiahnuť červený koberec preto, lebo ty si jediný človek, ktorý im tam donesie reálne peniaze. Ako, jasné, možno úplne nie červený koberec, ale minimálne viem, že vždycky vyzdvihnú a vždycky, keď potrebujem ja niečo s nimi ako riešiť, hocičo, aj keď možno pre nich nekomfortné bolo, tak ako viem, že tí ľudia už vidia tú hodnotu a ako radi so mnou komunikujú o hocičom, čo ja potrebujem napríklad. Hej. Kolik ta tvoje služba stojí pro firmu? OK, to znamená, že ten môj firemný klient mne nemusí platiť absolútne nič, stačí, keď má ako dobrú náladu a keď mi potom ďalej komunikuje, ako sa mu to v podstate vypláca, hej? Pretože ja v podstate sprostredkúvam, či už je to tá energia, elektrika, plyn alebo fotovoltiku pre iné firmy a tie firmy mne platia. To znamená, že ako klienta konkrétne moja služba nestojí nič, robím to pre ňo.
Takže kdyby si teď někdo chtěl a řekl si, chci, ať tam přijde Paťo Rusnák, udělá mi analýzu, jestli se pro mě něco dá ušetřit, tak tě můžou najít na internetu, zavolat ti a ty přijdeš a řekneš, jde to tak nebo tak. Presne tak, ako ja mám aj na Facebooku, všade mám moje číslo, to znamená mne, keď klient zavolá, prídem vždycky za ním, dáme si nejakú dobrú kávu, podebatíme sa o tom, čo je tá jeho situácia a následne na to ja vytváram plán, toto je všetko bezplatne. Už potom samozrejme, ak vidí on hodnotu v tom, čo si môže odo mňa kúpiť, aj povedzme napríklad tú fotovoltickú elektráreň, tak samozrejme tam už ako niečo platí. ale v podstate celý ten proces, návrh, analýza a zistiť, ako sa mu dá pomôcť, tak to je úplne zadarmo. S čím sa tak najčastejšie stretávaš u tých podnikateľov? Čo je takéto najčastejšie, s čím sa stretávaš, keď prídeš, oslovíš klienta a už sedíš s ním a komunikuješ? No tak určite najčastejšie je, ako ste povedali pred chvíľou, je vždy, keď príde, firmy sú obšlapávané ako denne, hej. To znamená, že tam príde za deň 5 obchodných zástupcov a každý tam ide niečo predať, hej. A to, čo sa ja stretávam, tak je ako brutálna konfrontácia prvej tej recepčnej, hej, potom ekonómky, až potom sa dopracujem vlastne k tomu majiteľovi. No a v konečnom dôsledku tá moja komunikácia je vždycky o tom, ako páčilo by sa vám a vašej firme a hodilo by sa vám a vášmu šéfovi vašej firme, až by ste ušetrili polovicu na vašich nákladov na energie. A ja do ničoho viacej ako nikdy nejdem. Ale najčastejšie sa stretávam s tým, že ako sú tie ceny prehnané. Ako toto sa proste minulý rok dialo. Aj keď to teraz dodávateľia sa snažia zachrániť, stále je to prehnané. Stále je to raz toľko, čo je reálna trhová cena, takže stále ako vieme pomôcť. A keď náhodou sa stane, že má niekto fakt, že si poviem, že wow, že to sa vám ako podarilo. Ako určite tam netlačím ja to moje, ako som tam od toho spraviť tú analýzu, zistiť, čím vieme pomôcť. A ak má dobré ceny, tak fajn, tak vieme tam spraviť fotovoltiku, ale nebudem tam určite tlačiť všetko. Jak si takové klienty hľadáš? Tak spôsobov je viacej. A ako som povedal, ja som na začiatku obšlapával domy, tak určite obšlapávam aj firmy. To je tá konfrontácia, tá prvá, s kým sa narazím. A potom v podstate, ako dajú sa obvolávať a mám v podstate aj referencie vzhľadom na to, že niekomu ušetrím 2000 eur mesačne. A tak som im to doslova aj tak povedal, ako dajte mi teraz tu 5 čísel, komu môžem ďalej pomôcť, hej. Takže v podstate toto je druhý spôsob a už sa to tak ako traduje aj medzi sebou. Wow. Aké máš plány, čo sa týka budúcnosti? Kde sa vidíš o pár rokov? No, už o pár rokov, tak začneme tak pomaličky. A teraz mám plány určite kompletne presedlať na tie firemné fotovoltiky, firemné ako pomoc v tom komerčnom sektore, pretože tam sú tie čísla veľké a to je také pekné, hej. Takže toto je na najbližší čas. Určite časom, keď hovorím už pár rokov, tak ako tu je jeden riaditeľ, druhý riaditeľ, ja som tretí, to je realita. To už je tam. A ako plány sú veľké, ako chcem spraviť určite akciovku z tohto na Slovensku a keď už nám to tak pekne funguje, tak to ako dať doslova do profesionálnej režie a celé Slovensko pokrývať tým menom, aby to každý poznal, ako keď sa povie Tesco. Hej. Takže toto sú plány. Wow. Je obdivuhodné, že v takovém mladém věku prostě vidíš tak vysoko a že dokážeš si udržet tu disciplínu. Jak ty sám osobně bojuješ s tím, abys každý den pracoval? Bojujem. Je to akože, určite je to vec. Ja som bol vždy, či bola škola, tam som zaspal, či bola prvá práca, tam som zaspal. A jediné, prečo si myslím, že tu na to ešte ako tak držím, tak je tá vec, že vidím aj ja na sebe tú pridanú hodnotu, ktorú tým ľuďom dávam a tým pádom sa akoby tak necítim, že na čo vstať, že je to akoby zbytočné, ako tam ráno, keď som išiel ľuďom robiť kávu, tak ako super, najprv som musel vypiť ja 3 a to mi ostalo aj doteraz, ale to bolo jediné v podstate, že tí ľudia ako sa zobudili a ja som ich zobudil ešte viac. Hej. A teraz ako ja sám vidím, že viem pomáhať ľuďom, tak ako ľahšie sa to tak berie, že OK, tak asi by som mal zrobiť, no. Ja by som sa chcel spýtať, aby ste nám povedal konkrétne čísla nejakého klienta, ktorý pred tvojou návštevou platil nejakú sumu, či už za megawatt a po tom, ako si ty urobil tú analýzu a respektíve navrhol tú zmenu.
tak môžeme v podstate jeden prípad, kde sa zatiaľ síce riešila len dodávka energií, tak ako platili bežne 4-5 tisíc mesačne. Hej, to bolo mesačné platby, čo meškali už 3 a v podstate po mojej návšteve a potom, čo sme sa ako dohodli, tak im tie faktúry klesli o polovicu. To znamená, že na 2500. Hej, to je ten zamestnanec aj zadarmo, možno už aj dvaja. A v podstate toto je prvé štádium, kedy sme riešili len dodávku energií. Keď tam vyriešime ešte fotovoltickú elektráreň, tak vieme to kľudne stiahnuť na tých 500 mesačne. To znamená, že tam už vieme hovoriť aj o 90%, že fakt, že usporil. A čo tá firma môže robiť? No môže ďalej využívať tie peniaze buď na platenie svojich zamestnancov, alebo na kúpu ďalších vecí, ktoré im ušetria peniaze, alebo zarobia viac. Hej. To znamená, že tá firma ľahšie prosperuje a ľahšie prežíva. To je zodpovednosť veľká, to znamená, ja tam prídem a som príčina nad tým, že šéf sa má dobre a keď sa má šéf dobre, majú sa jeho zamestnanci dobre a môžu fungovať. Hej. Takže je to ako zodpovednosť povedzme za 20-30 ľudí a spravíme to jedným obchodom. To jsou obrovské výsledky, jako dostat se na takové čísla, stáhnout to a vlastně pomoct, a to je to reálné, co ty od té práce očekáváš. Jak se vyvíjí teď ten trh na Slovensku, co se týká třeba dotací pro firmy, nebo máš k tomu nějaké informace? To je veľmi dobre. Jasné, ako v tejto chvíli sú už nejaké podmienky jasné. Vieme, že tie dotácie prídu, že už aj firemný, alebo ten komerčný sektor bude dostávať preplatenú nejakú časť vlastne z týchto obnoviteľných zdrojov, povedzme nejakých 35 až 45%. To znamená, človek, keď si kúpi fotovoltiku povedzme za 100 000 eur, tak 35 000 mu vráti štát. Čo je ako geniálna vec, pretože tam už hovoríme aj o tej ekonomike, že zase na nejakej inej úrovni. Ja sa na to veľmi teším. Ja prvý deň, jak zistím, že sú dotácie, ako už oficiálne, tak mastím, idem tam Breznov, dole Maďarov, všetko a mám tam minimálne 4 podpisy jasné. Wow, excelent. Keď hovoríš o tom, že teda takéto obrovské možnosti ponúkaš klientom, stretávaš sa s tým, že klienti hovoria, že o návratnosti tej investície do fotovoltaickej elektrárne? Ako, jasné, stretávam sa s návratnosťou, je to úplný štandard a hlavne ako v tom komerčnom sektore to ľudia fakt akože berú, pretože je rozdiel aj ten domček a tam človek si kupuje takú bezpečnosť a takú istotu, aj, že jednoducho pre neho a jeho rodinu už sa nikdy tie podmienky meniť nebudú a vždycky môžu byť v kľude. To znamená, vedia normálne fungovať, vedia normálne zarábať a nič ako im nehrozí. Hej. Kdežto v tom komerčnom sektore zase ľudia potrebujú prosperovať, potrebujú znižovať stále náklady, hej, a zvyšovať zisky. Takže jasné, v tom komerčnom sektore sa aj tá návratnosť ako rieši, ale zase je to prípad od prípadu. Hej. Niekto vyslovene si chce spraviť radosť a chce tú fotovoltiku a možno sa aj úplne odpojiť, aj také mám situácie, no lebo je nasratý, ako to je normálna vec, hej. Všetci sú nahnevaní, hej, lebo ak platíte 1000 a máte platiť 5, tak ako to nie je sranda, hej. Takže sú aj také prípady, no a potom sú veľmi prípady, kedy štelujeme tú fotovoltiku tak, aby zároveň dobre ušetrila, aby pre nich mala zmysel a aby sa im vrátila ako tiež v normálnom čase ako investícia napríklad do stroja. Hej. Takže toto je situácia. Máš nějaké limity v tom, jak velkou firmu dokážeš vyřešit? Nebo kdo se teoreticky může ozvat? Ako mne sa určite môže ozvať hocikto, to ako není problém, kto to pozerá, počúva a vie o nejakej firme, tak ako ozývajte sa, riešiť vieme v podstate všetko a akéhokoľvek rozmeru. Jasné, na začiatku ešte keď sem tam prišlo niečo väčšie, tak som tam sedel spotený červený, ale ako toto už je preč, to už je vybavená vec, takže v tejto chvíli ako či sa jedná o 100, 200, 300, 500, 500 000 000 aj viac, takže není problém. Takže ty vlastne smeruješ ten svoj obchod alebo ten svoj biznis viac menej na firmy, áno? A popri tom robíš rodinné domčeky. Jasné. OK. Daj nejakú humornú situáciu, ktorú si zažil možno na tých začiatkoch alebo s klientom, či už to bol z rodinného domu alebo z firmy. Ja si myslím, že tých humorných situácií mám nepriamo úmerne viac ako všetci ostatní.
Ako situácia pred týždňom, hej. Išiel som na také tú hornú dolnú, takú Slovensku a tam ako je to dedina proste. Ľudia tam vypúšťajú vodu zo svojich domov, tam ako vedľa do pola. No a ja som tam išiel sa otáčať s autom a do toho som telefonoval s klientom, nech už vyjde z baráku, hej. A jak som sa tak snažil dať tú spiatočku, no tak nedalo sa. Tak rozmýšľam, že prečo, jak som vyšiel z auta, tak pozerám, že kolesa boli pol metra v bahne namočené a dopadlo to celé tak, že sme museli volať aj starostovi, aj hasičom, všetky nakoniec prišiel, chvála Bohu, sused na traktore, ktorý ma dokázal stadiaľ ako vyťahnuť. Hej. A asi najhumornejšia situácia, to neviem, či tu môžeme dať. Skúsme. Tak ako to bola, keď to boli začiatky, hej, to som bol ešte trošku aj vystresovaný, to môžem povedať. A boli sme u klienta, bolo 8 hodín večer, akože už bolo neskoro, tak ako pracujeme niekedy aj do 10, to je v pohode. No a jak sme tak komunikovali o tej fotovoltike, vravím si veľa neznámych slov a zrazu som počul trošku chrapkanie a bola tam aj manželka na gauči a vravím si, že tak pani manželka už kašle na to, že tá už zaspala a pán iba sa tak pozrel a ukázal rukou na psa, ako spí vedľa nás. Tak toto bolo také vtipné, ale zobrali to ako v pohode, zasmiali sme sa, hej. Takže dokázal si svojimi údajmi uspať psa. Áno, ale dobre, že som ukázal na manželku. Tá sa na mňa pozrela. Takže asi tak, no. Ty jsi zase přeborník v tom, jak dokážeš prolamovat ledy tady tím, jako u klientů. No. Áno, hoci čo sa stane, to je pravda. Dobre. Keď teraz hovoríme o tých domčekoch, áno, aké máš skúsenosti v rámci tých už realizácií? Akú máš odozvu od ľudí, ktorým si už pomohol a už majú vlastne tú fotovoltickú elektráreň na streche? Ako máš odozvu smerom od týchto ľudí? No tak, dáte google.com, pozrite si recenzie a hneď druhé miesto tam patrí mne. Jak ich tam mám druhý najviac. A v podstate toto je ako také najlepšie, keď vidím, že tým ľuďom sa to páči. Spravidla vždycky komentujú, či už je to mne telefónom, alebo je to v podstate aj do tých recenzií, takže zažívali ľudský prístup, to znamená, ako keď je technická práca, ktorú robí povedzme 10-20 ľudí, tak určite sa niekedy môže stať, a plus ešte sú do toho tretie strany vlastne, ako sú naši dodávateľe na Slovensku energii a tak ďalej, tak sa môže stať, že niektoré údaje nie sú úplne jasné a niekde sa komunikácia zasekne, hej. No a to, čo tí ľudia ako cenia najviac a vždy ku mne komunikujú, že povedzme to tak, čokoľvek sa stalo, vždycky bol niekto, komu oni mohli zavolať, kto na nich ako nekašľal, hej, a kto im vedel pomôcť vyriešiť ten ich problém. Či už to bolo v rámci vôbec tej fotovoltiky, alebo čokoľvek iné popri, v rámci ich domu, elektroinštalácia a tak ďalej, tak vždycky sme mali ten ľudský prístup, že vieme tým ľuďom pomôcť v čomkoľvek, hej. A toto si myslím, že aj vec, ktorú najviac si tí ľudia vážia a vždycky aj ja im na prvom stretnutí komunikujem, že u nás sa nestane to, že ako nemáte komu zavolať, alebo že niečo sa stane a neviete, čo robiť. Vždycky sa majú na koho obrátiť. Paťo, co bys doporučil klukům nebo holkám, které třeba jsou ve věku 18-20 let a uvažují nad tím, že by něco takového technický obor začali dělat? Když jsi byl ve stejné situaci, tak má to smysl? Hej, to znamená, ako určite, čo odporúčam je začať. To je jednoznačná vec, lebo každý sa bojí. Ja mám včera za sebou jednu veľmi traumatickú situáciu s obchodným riaditeľom, keď ako on nemá hanby, ale to je výborné, pretože s ním sa ľudia radi rozprávajú. Ja som išiel osloviť niekoho, tí ľudia odo mňa utekali, hej, ja to v nákupnom centre. A takže ako nikomu, povedzme, na začiatku není komfortné oslovať ľudí alebo vôbec niečo predávať, keďže tá idea o obchodníkoch je zaužívaná už roky, že sú do toho, aby ti niečo predali, zobrať peniaze a tak ďalej. A to vôbec nie je pravda, pretože pokiaľ obchod sa robí dobre, tak povedzme napríklad situáciu u nás v
vyhrávame my, lebo zarobíme, vyhráva klient, lebo ušetrí, vyhráva životné prostredie, pretože máme ako nejakú ekovýrobu elektriky, takže to je trikrát win-win-win. A každý, jasné, na začiatku sa toho trošku bojí, ale čo sa týka také, že techniky a podobne, to je úplne easy. To sa človek na človeka nalepí samo, to keď je človek s nejakým takým nabuchaným informáciami, ako je tu Ondrej, tak ako to sa na neho lepí a za chvíľočku je úplný majster. Takže hlavne prvá vec, nebáť sa a ísť do toho, to je jednoznačne. Takže vyskúšať vlastne niečo nové a dať tomu veľkú pozornosť, ale len otázka času. Paťo, my sme teraz vybehli so súťažou. Čo si ty o tej súťaže myslíš a v podstate ako ju používaš v rámci svojej práce? No tak, v prvom rade, ako ja som zo pár súťaží o fotovoltiku videl a vždycky to bolo také, že dáme vám jeden panel zadarmo, dáme vám, ja neviem, projekt zadarmo za 500 € a tak ďalej. A my ako na Slovensko dať niekomu elektrárne za 20 000 €, takže to je ako extrémna výhra. Extrémna výhra. Málo takýchto súťaží vôbec na Slovensku, v Československu existuje, takže je to super vec. Niekomu to veľmi spraví radosť a veľmi mu to pomôže, hej. A jednoznačne to treba využiť. Ako nestojí to nič, treba dať iba like, ako zazdieľať to niekde, napísať nejaký komentár a je to vybavená vec a môžete ako vyhrať ako elektriku zadarmo. Do konca života skoro, ako kto má koľko rokov, samozrejme. Ale aj toto je vec, takže ako ja to používam napríklad tak, že to zdieľam so svojimi klientmi, ktorí napríklad možno si už kúpili fotovoltiku alebo si kúpili fotovoltiku niekde inde, však to je jedno, vždy každý má rodiča, sestru, mačku, psa, kde mu to môže na budu dať, takže ako každý sa určite môže zapojiť a už sa potom sám rozhodne, že kde si to dá. No a teraz si zoberme, že sedíš u klienta, dneska ešte nie je ukončená tá súťaž a klient má záujem o fotovoltickú elektráreň a do toho možno niekde započul, možno niekde videl, že máme súťaž. Dobre, to treba spomenúť, to znamená, ako určite netreba čakať na koniec súťaže, to je úplne zbytočné, pretože však tá fotovoltika, pokiaľ ja poviem, tak už pomôže každému. Takže jasné, treba si kúpiť fotovoltiku a potom, ak sa v tej súťaži zapojí ten daný človek a vyhrajú, tak všetky peniaze mu vrátime späť. To je ako veľmi dôležitá vec. Tiež nikto nevie, že či o 3 mesiace, keď tá súťaž skončí, bude tá fotovoltika stať rovnako, takže toto je ďalšia realita. Keď tú fotovoltiku niekto chce, treba si ju kúpiť. Ak ju vyhrá, tak dostane peniaze naspäť a môže ísť na dovolenku. To je realita. Takže určite treba podpisovať zmluvy a potom riešiť súťaž. OK. Takže v podstate náš klient, ktorý si v tomto období do 31.3. objedná, zaplatí fotovoltickú elektráreň a bude vylosovaný, automaticky mu firma vráti prostriedky, ktoré do tejto svojej fotovoltickej elektrárne dal. Presne tak. On už môže mať fotovoltiku na streche a potom už sa mu ľahko bude rozprávať o návratnosti, keď sa mu vráti v ten istý deň. A to je inakšie dobrá vec, ako za tú návratnosť, keď hovoríme, ako ľudia to často riešia, či je to firma, či je to dom, je to jedno. Ako každá tá budova, kde ten človek ako žije, býva alebo pracuje, má nejakú hodnotu. Povedzme, že 200 000 €. A teraz, keď si tam ten človek ako kúpi fotovoltiku za 20 000, tak tá budova už nestojí 200 000, nestojí dokonca ani 220. Ako Európa je v energetickej kríze, to znamená, že tá budova je ohodnotená 230 a vyššie. A minimálne, ak je to aj niekde naozaj v Hornej Dolnej, kde sa ťažko predávajú domy, tak vždycky sa tam predá ľahšie dom, ktorý je sebestačný. Oproti tomu, ktorý musí dokladať drievko alebo hocičo, platiť plyn, elektriku. Takže toto je realita. Návratnosť fotovoltickej elektrárne je v deň, keď je namontovaná a potom už len zarába. Skvěle. Wow, Paťo, dobrý názor. Dostaneš tady prostor do téhle kamery, pojď si udělat na sebe sám svoji reklamu. Velice rychle, stručně, proč by ti lidi nebo podnikatelé firmy měli zavolat, tak si udělej tady propagaci. OK, výborné. A z toho spravíme reel, spravíme to také pekné. Dobre, takže zdravím vás, ahojte. Moje meno je Patrik Rusnák a fungujem v energetickom biznise na Slovensku. A v podstate mojim klientom šetrím peniaze, či už sa jedná vlastne o dodávku energií, fotovoltické elektrárne, alternatívne štýly vykurovania. Vždy sa snažím nájsť niečo, kde vy dokážete peniažky ušetriť. To znamená, tu bude dole moje číslo, tu bude môj e-mail. Kľudne mi zavolajte, napíšte a môžeme sa dohodnúť na osobnej schôdzke.
Bombarda. Wow. Páťo, děkujem moc a těšíme se na další díl. Sledujte nás určitě, protože těch informací o fotovoltice, o energetice budeme stále více pouštět do éteru, aby jsme vám odkryli to zákulisí, proč se to vlastně dělá a jak. Děkujeme. Máme takisto kopu ďalších informácií, ktoré vám budeme postupne dávať v týchto našich podcastoch, ale hlavnú vec, ktorú si musíme zapamätať, že slnko faktúry neposiela. Majte sa. Čau.